Čus, vítam vás Marisný odejít u hry NHL. Počkať, jo. Som teraz trochu dopotený. Takže vítam vás Marisný odejít u hry NHL. Čau, Bazarant. Vítam všetkých ujťakov. Ujťačky, spadni. A sme pri velice takej hre, ktorá je o zrážaní. Ne. Ja som ten modrý kebračo. Suck it. Mám puk. Hehehe. Ne. Tak, poď. To sú nubovia. Trošičku toto budem zastrihávať. Takže 2 minúty pred koncom to najskôr strihnem. Asi. Neviem. Nejak to postrihám. Zase sa nečudujte, taký nečakaný strih, keď budem hovoriť nejaké slova, na konci to proste strihnem. Asi tak nejak. J. Bondrier. Yeah. Ide sa. Ježiš. To hráme proti Rusom, hej. To som si dal medium. Na hardko nemám ešte. Na to sa necítim, ale medium. Jau. Medium, hej. Face out. Paď. Ježišmaria, to čo som zrobil? Poď sem, ty svinia! Renden. Ne! Berto, do útočného pásma. Nahrávka. Jej. Nahrávka nám nevyšla. Crosby! To ani neviem, jak si mohol takto nahrať, ale okej. Jak si mohli takto nahrať. To nemožné nahrávky tu more. Máme v bránke Brodora, to je velice dobrý brankár. Ináč dneska vyšlo video z Five Nights at Freddy's a myslím, že ešte z také internetovej flashovky. A tentokrát budete mať ešte NHL-ku, pretože sa nudím a som chorý. Takže mám kopu času momentálne. Jaj. To som nechcula. Nechcel. 4-0. OK. Kaj. Poslednú tretinu máme tak zostriham akože kedy padali góly a tak. No samozrejme iba moje góly. LOL! Joe Sakic. Yeah. Richards, to je taký Richards. Ať. Brongo. To čo bolo proste. Oni do mňa vrážajú, jak neviem čo a proste ja stále stojím. Poď. Goal! Brad Richards. Tak poď, dávaj. Paď. A to je Crosby. Berto! Gianta. Crosbyho. Crosby je pán. Čo sa tam váľaš? Čurák, Crosby. Nech to. Jej. To bola nahrávka, kebračo. Kde mám hráču? Berte to už takto. Hej. Tak poď. To čo bolo? Poď. Dobre, Brodor.
Toto je dobrá hra. Niekedy, keď tu cinkne gong, tak sa akože môžu byť, ale neviem, jak sa to robí, čo sa má stlačiť. Poď. Gól! 7-1, wow. Wow, I feel good. Poď. Nahrávka. Druhá nahrávka, gól. No tak ani nemusíš nahrať, rovno strieľaj, why not? Aspoň to dáš, more. More. Máme v škole učiteľa, ktorý sa volá More. Nie, teda s ním hovoríme More. Aké penalty, More? V oslabení, no fasa. Jasné, hakovanie. Ako vždycky. Máme o hráča menej, ale nevadí, my to dáme. To nejde o hráčov, tu ide o skilly. Alebo killy? Ne, v tejto hre ide o skilly. V CS-ku ide o killy. Konec prvej tretiny. Počkaj, my máme dole bránku. Jaj, to čo bolo? Tak to mi asi prekázal net. Aj. Poď, Šenehana, alebo kdo si? Ty si Richard. Strieľaj. Ježiš, ja mačkam Gčko, ne Fko. Dohra, chcú, ježišmaria. Gól, More. To jak dal. Poď. Dávaj. Toto je najlepšia taktika, proste bežať takto po boku a potom vystreliť. Len sa ešte trafiť. A má dobrý tým. Máme teraz All Stars. Datsuk. No to je jasné. Datsuk to musí dať proste. Poď! Tu mám velice masívneho hráča. Daj sem ten puk! To čo bolo? Jaj. Daj to sem. Dáš mi ten puk. Dajte sem ten puk vy... Čo bolo? To čo bolo? What? On sa proste šmýkol a dal z toho gól. To je nepovolené šmýkanie sa po ľade. Tak. Jasné, chyto brankár. A ešte nahraj. Logika. Oh yeah. Jupi. Poď. Tento diel by mal byť v HDčku. Už konečne viem, jak sa to narába s tým mojim alebo proste s tým, čím konvertujem videjka. Konečne už to vím. Nikto mi to nechcel povedať z mojich kamošov. Teda iba jeden kamoš, no to je jedno. No, ne že nechcel, ale najskôr nevedel. Ale už je dielo aj v 480, takže už nakoniec viem, ako sa to robí do toho. Do HDčka najskorej. Jaj, tyčka. Maria, tento sa ani netrafil. Kam zdrhajú ty kokosy? Čo robia tam vzadu? Na brankára strieľaj. Ty si mi šikovný. Sa musíš krávať, more. Hehe, čurák. Stal. Gól, to bolo pekné. Okej, za chvíľku máme poslednú tretinu, takže... Čo znamená tretiu tretinu. A pretože keďže je to tretina, tak to budú 3 tretiny. To... No, radšej nič. Ej,
A tretiu tretinu vám najskôr zostriham, ešte uvidím. Boha! Rodohr, aspoň si to mohol odraziť, no. Poď. What? To čo? To čo sa deje? Prečo mám 3 FPS-ka? To sa mi stalo prvýkrát, že by sa mi takto pri natáčaní takto začala sekať NHL-ka. Áno, natáčal som už NHL-ku, asi už tretíkrát to natáčam. Lebo mi to 3-krát spadlo. Lebo niekto mi vypol net. Nejaký kokos mi vypol net, tam mi to 3-krát spadlo. Takže to už natáčam 4-krát. Viete čo, to je 4-krát natáčať to isté. A to som si dal teraz proti sebe Rusakov. Pôvodne som mal mať Japoncov. Čože? Kde mám brankára, more? Kde mám brankára? Žergev. No, Žergev, ty. Žer, ty Žergev. Ej! Strela jak z vole. Ale, to je jedno. Poď. Neviem, či vy to asi nepočujete, ale mne tu kričia teraz, že Zeus. Jasne. Práve mi povedal, že záber na Sakika, jedného môjho hráča. A to je dôvod, prečo sa môjmu týmu tak darí. A pritom asi všetci už majú 2 góly. No, za chvíľku by mali mať všetci. Jaj. Gól. A poď. Poď. Ní. OK, takže pripravte sa na strih. Gól. To je za ten 4. gól, čo ste mi dali. Gól, to je za druhú pomstu. A keď ste mi dali gól, nevadí. Pomsta. Gól, dáme na 20. Ďalší, more. Ďalší. Oho, ja to ani nebudem musieť strihať. Poďte ešte za mnou takto. Poďte. To je zábava. Poď prepuk. Ešte moje nožky. No tak poďme. Jaj. Takže náš konečne skoro je 20 gólov pre nás a 5 pre Rusko. Takže toto by bolo asi všetko zatím. Čus.